Práve som ukončila 10-týždňový kurz Wim Hofa. Bol to veľmi silný zážitok. Bolo to výborné. Netradičné. Super, super, super. Začal som sa venovať hlavne sebe, dovnútra. Úplne inak sa pozerám na svoje zdravie, na prepojenie tela a mysle. Ráno si zmeditujem, nadýcham sa, plný energie vyrazím do sveta a svet je gombička potom. Viem sa lepšie sústrediť, taký pocit slobody mám viac. Myslím si, že telo je teraz rozhodnejšie. Viacej zvládnem. Naozaj to môže človeku úplne zmeniť pohľad na zdravie, čo je podľa mňa to najdôležitejšie dnes. Mne to dosť pomohlo, hlavne na bolesť chrbta a na kolena. Pomáha to na stres, dokážem sa uvoľniť, ukludniť. Mala som problémy s migrénami, ktoré mi pomaličky, dá sa povedať, že ustupujú alebo nie sú také výrazné. Neberiem teraz proste lieky, ktoré som predtým bral napríklad pred rokom, že na peltrav a podobné veci. Tá imunitná reakcia, imunitná odpoveď nie je taká vybičovaná a viacej je kvázi taká trefná na to, čo treba riešiť. Nemám problém teraz, aj keď je vonku chladnejšie, chodiť úplne na ľahko. Schudol som. Začal som viac športovať, lepšie sa mi dýcha, menšie problémy s alergiou, lepšie výsledky v práci a psychicky vyrovnanejší. Nový človek, lepší. Takisto trošku taká sebaistota, že som to dokázala a dokážem mať ďalšie veci. Pokiaľ niekto chce prestať so samodeštrukciou a chce sa posunúť do plusových čísel vo všetkom, tak treba sem prísť a zažiť to.